Čaute mládež a decká. Som sa rozhodol dnes, že budem držať krok s dnešnými trendami a urobím tzv. Unboxing, ale niečoho netradičného. Tu vnútri máme sliepočky 10, ďalších 10 už je tu vnútri, tie už som stihol unboxovať, ale no nevadí, snáď vám bude stačiť, že spravíme unboxing s týmito. Tieto sú čierne, vnútri sú biele a jeden jarabý kohútik. Tak poďme na to, no. Idem dovnútra, najprv si nachystať kameru a potom tam behnem. Oni sú také ešte trošku v šoku, takže je to pre nich niečo nové. Ja dám sem tú kameru a idem pre sliepočky. Sliepočky sme boli zobrať v nedalekej farme, hydinárskej farme. Volá sa Topolnica. V obci Topolnica. No dávaš o sebe vedieť, áno. Neboj sa, on si totiž to chráni svoje sliepočky, no. Dobre, tam to dá. No. Unboxing! A máme vnútri 10 krásnych, čiernych, 18 týždňových sliepočiek. Veľmi sa boja ešte, lebo je to veľmi nové. No, zvládla si to. Dobre, takže toľko k unboxingu. Ďalší krok bude pristriávanie krediolek, ale to až v ďalšom videu.